Už v samom detstve som rád sedel, počúval hudbu a kreslil si. A takáto činnosť mi zostala aj ďalej, keď som chodil do školy, keď som bol na škole, či základnej, či potom ďalej na strednej. Stále to kreslenie, ten výtvarný prejav ma stále priťahoval a už asi v detstve sa to nejak prvýkrát prejavilo, ten začarovaný kruh tvoriť, počúvať, vnímať a dávať to na papier, na plátno a tak ďalej. Na začiatku to bol určite len prejav, že človek asi relaxoval, že som mal určité dobré pocity z toho, že som tvoril. Potom neskôr, keď to začalo byť asi trošku vážnejšie, že vzniklo viac vecí, viac materiálu, ktorý by som mohol aj niekomu ukázať, sa to stále kopilo a človek mal potom taký pocit, že to chce niekomu ukázať. Samotný pocit tej tvorby a toho vývoja bol pre mňa tak silný, že som robil ďalej a to je výsledok, čo teraz všetko sa tu nakopilo, tie obrazy a kresby a maľby a sochy a všetka tá činnosť nejak tak vyústila v to, že je z toho kvantum teraz. Tak. To je aniel z jednej z mojej série, to je dokonca aniel strážny, Schutzengel, ktorý drží malé zvieratko v sebe. Toto boli anieli, ktorí mali vnútornosti. Teraz je tu na séria mojich detí, by som povedal, s ktorými pracujem teraz. Tu na stene sú celkom nové, abstraktné veci. To je tiež jedna práca, ktorá sa dlho vytvárala, až došla do tohto štádia, kde cítiť aj deti, aj dospelého Helmuta a je z toho taký dobrý myšum, by som povedal, v ktorom žijú tí moji anjeli. Teraz vám ukážem, že umenie je všade, aj na stenách sa môžu objaviť anjeli. Tu má krídla, tu, a títo krásni anjeli sú všade. Všade, či dnu, či na plátne. Anjel je v mojom ponímaní éterická bytosť, ktorá niekde je a ktorú ja som si vysníval, že niekde na mňa dáva niekto pozor. Pre mňa to je niekto, kto mi dáva krídla, aby som sa odrazil od toho, čo ma ťaží a mal krídla vzlietnúť a byť ľahší. S anielmi som sa začal zaoberať vtedy, keď som učil v škole a keď som sa venoval najmenším deťom. Vtedy som chodil aj do materskej školy, prvákov, druhákov a vlastne s malými deťmi. A nejak prirodzene tam vznikli anjeli, ktorých sme kreslili, lebo k rôznym príležitostiam. A keď som videl, akých primitívnych, akých jednoduchých vedia robiť deti anjelov, panáčikov, ktorí majú krídla, tak som bol fascinovaný tým, že my dospelí sme veľmi ovplyvnení tým všetkým, čo už vieme a sme veľmi komplikovaní a takúto jednoduchú kresbu ani nedokážeme urobiť. A tak som sa začal učiť od detí, začal som primitívne skúšať kruhy, paličky, brúška a proste začal som vyvíjať môj prototyp anjela. No jasne, týmto celým obdobím sa ten anjel u mňa stále vyvíjal.
Keď bola tá vojna na Balkáne, tak ten môj anjel bol strašný, krutý, ktorý mal strážiť ľudí bez žalúdku, bez čreva, taký, ktorý sa nezastaví pred ničím. Potom, keď som pracoval s deťmi, tak ten anjel bol farebný, bol jednoduchý, ako nejaký farebný výbuch. Potom postupne, keď som mal určité pokušenia erotické, tak môj anjel mal pohlavia a pil kávu v kaviarni. A anjel rôznymi obdobiami bol iný a iný. Toto je tu moje také veľké panoptikum, by som povedal, v ktorom vznikajú moje výklady. Veľký sklad, v ktorom musíte stále niečo nájsť, aby ste mohli dotvoriť nejaký výklad. A výklady sú tiež veľmi dôležitou stránkou môjho tvorenia. Hej. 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 Najprv bol socializmus a človek nemohol cestovať. Všetko bolo sivé, všetko bolo zavreté. Tak som mal túžbu cestovať, tak som si vymyslel anielov. Tak som cestoval anielmi. Potom sa otvorili hranice a ja som mohol cestovať, tak som vystavoval po všetkých možných krajinách a som videl veľkú časť Európy a iných krajín. A o to viac, čím som viac cestoval, o to viac som sa rád vracal domov. Lebo domov je fakticky len jeden a nech je kdekoľvek na svete, tam sú vaši rodičia, tam sú blízki, ktorých máte radi, tam sa vraciate rád. A to, že tu tvorím v Medzeve, to je v podstate ideálne, lebo tu si môžem robiť to, čo chcem, tu môžem kľudne pracovať a keď potrebujem vystavovať, tak všetko naložím a idem a cestujem, kde len chcem a vystavujem to tam, kde treba. Takže v podstate je to veľmi ideálne. Majstre. Servus. No poďme pozrieť. Hej. Helmut, prečo si sa rozhodoval pre tú Sokolu? Väčšinou poznám tvoje obrazy. Tak ako možno aj ten priestor ma prinútil k tomu, že si to žiada niečo iné. A vidím, že mnohé obrazy sú tu tematické, tak som myslel, že moc v akejkoľvek forme, hej, má niečo spoločné s tým celým, o čo tu ide. Takže či je to moc žien, moc mužov a to téma ma stále ako fascinuje. Hej. Kam to vedie a napríklad obrazy nie je problém, lebo obrazov je dosť, ale tá socha ma potom dráždi pri niektorých témach, aby som Prečo sa s tým vlastne... vlastne... Prečo si tam dal tie klince? Ja keď som to videl prvýkrát, sa mi to zdalo, že to je ukrižovaná žena. No. A bolo to... Ja si myslím, moc, ako som povedal, v akejkoľvek forme bolí. Hej? A či je žena klincovaná na muža, alebo človeku robí nejakú bolesť, stále to bolí. Hej. Viktor, to je prvá výstava tu, v tej synagóge? Druhá výstava, ale v tom zlom stave. Ale to sa ani nebude opravovať, tá synagóga? Mala by sa, ja som to vlastne kvôli tomu robil, aby... Sme upozornili na to? Aby tu vznikla krajšia galéria ako v Medzeve. No, tak. Čo sa mi ale tento priestor je úplne iný. Ja si myslím, že už to je základ. Keď som cestoval po iných krajinách, tak
takou malou oázou v takom veľkom meste, keď sa prechádzate, je kaviareň. Aspoň pre mňa to stále bolo malé miesto, malý ostrov, kde som mohol zájsť a kde som si mohol sadnúť a s niekým sa rozprávať. Postupom času sa to stalo pre mňa takým malým kultovným miestom, kde som cítil, že sa niečo deje. Káva. Nápoj, ktorý je čierny, horúci, horký, keď si ho osladíte. Proste to je niečo veľmi, veľmi magické pre mňa. Kávu môžete piť s najlepším priateľom, môžete piť s mnohými ľuďmi a pri káve sa odohrávajú tie najkrajšie alebo najtajomnejšie, najerotickejšie rozhovory, ktoré dvaja ľudia na verejnosti môžu viesť. A preto aj v tej mojej tvorbe prišlo obdobie, keď som maloval kaviarenské scény. Potom to bolo tak intenzívne, že som potreboval si urobiť malú kaviareň, ktorú som si niekde vysníval ešte dávno, dávno predtým. Je to splnenie malého sna. A tým, že sa venujem umeniu, tak je to dva v jednom. Kaviareň a galéria. Takže mám svoju vlastnú galériu, v ktorej môžem vystavovať nielen seba, ale aj iných umelcov a mám kde vypiť svoju vlastnú kávu, ktorú si sám urobím. Predtým som dlho pracoval s deťmi a aj teraz pracujem, ale moja tvorba sa prehúpla do toho, že viac sa teraz venujem postihnutým a viac sa venujem tej arteterapie tým, ktorí ju viac potrebujú. Predtým boli postihnutí u nás nevidení, ale teraz je v popredí a ja si myslím, každý, kto sa teraz zaoberá tou arteterapiou, cíti, jak je to veľmi dôležité a koľko je tých postihnutých u nás, ktorým sa treba venovať. A ja som to stále robil ako určité poslanie, aj keď ma to inšpirovalo v mojej práci, ale keď necítite k týmto ľuďom určitý vzťah, tak to nemôžete robiť. A každý, kto s touto prácou príde do styku, si povie, buď to môžem robiť, alebo to nemôžem robiť. A to je to veľké, čo môžete alebo nemôžete, lebo to svoje vnútro nikdy neprekonáte a nepretvoríte. Je to veľmi dôležitý úsek v mojom živote, lebo to aj veľmi posunulo moju kresbu, moju tvorbu, čo sa týka malby, do iných dimenzií. To, ako primitívne a zaujímavo oni cítia formu, farbu, hmotu, to človek pocíti až vtedy, keď s nimi pracuje a to potom pretavíte do seba a zase môžete ponúknuť vo svojej tvorbe. A ja si myslím, že to bol veľmi dôležitý úsek, ktorý som využil a vyvíjam v tej mojej tvorbe dodnes. Tým, že človek tvorí, sa musí oslobodiť a musí spontánne cítiť, čo chce dať von. A keď viac počúvate na to svoje vnútro, tak sú tie veci čistejšie. Najväčším tým mystériom je, že ste slobodní. A keď si človek dokáže zachovať slobodu, tak dostal najväčší dar, ktorý mohol v živote dostať.